17. august 2020 nad Brusnom, nadmorská výška 467 m nad morom, ideme z Moštenice a hľadáme body, ktoré strážili túto obce, Ondrej a Brusno. Už je to teda spojené samozrejme. Takže tu vidíme jediné ručatinskú kopu takto, že stále mohli si podávať signály, ale možno toto nie je správne miesto, ale domáci tu postavili kríž, zrejme bude aj svietiaci. Tak toto vyzerá 2019, takže je to asi rok staré, nie je to nič zastaralé, nejaké archaické, ale je to. Čiže Brusno, Ondrej, a veru, boli sme aj v tom cintoríne, boli sme na pohrabe a to si pamätám dodnes. Bol som tam jediný v červenej farbe oblečený, vyšiel som po moju manželku, ale to, takže taký zážitok mám z toho cintorína. Takže to bolo voľakých dávne, manželkina, kolegyňa umrela, bol som na pohrebe po manželku a bol som celý v červenom a ak mám zážitok, že takto to občas niektoré pohreby dopadnú. Ale ja som nebol dôležitý v tomto prípade. Takže ešte raz, takto to tu vyzerá, je tu aj keška. Kríž svietiaci, tak progres tu je veľký, no a dobré miesto na sedenie. Ešte raz, pozrime sa na spojnicu medzi Breznom a Bystricou. Je to živá dedina aj vďaka kúpeľom, ktoré sú pozadí. A tá dolina vedie až k Vysokej, moje obľúbené, a tam dolina je aj peklo, ale to je na niekedy inokedy. Toto je záznam z Brusna, z kríža nad Brusnom. Nadmorská výška 467 m nad morom.